Mačky tulavé, ani domáce, jsme z mačací planety, ale žiaden šok. Sníváme o úžasných nových přátelích. La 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 la, la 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 la. Divná krajina. A divné vtáky. Najskôr dajaké veľké sliepky. Niečo nad nami lieta. Z diaľky to vyzeralo ako tokajúci kohút. Guľa to je to, áno, biela je tiež. Ale, milé dámy, kohút preca nelieta. Ani tokajúci. No veď preto natrafiť dnes na tokajúceho kohúta, to je hotový zázrak. Kadečo, zobnúť, to áno, ale tokať to nie, veď vám vravím, vyhnieme. Divné vtáky, ale zaujímavé. Pristávame. Drap velký, největší evropský pták. Jeho počet stále klesá, dnes už velmi vzácný. Vzácný? Hloupý je, keď nerozozná raketu od kohúta. No ale čo takého sa už od sliepok dalo čakať? Pi, ty si normálne zaujatý proti sliepkám, mačičkám a vôbec. Keď si nás poplietli, určite na to mali dôvod. Tokajúci kohút dropa veľkého pripomína bielu snehovú guľu. Tento zvláštny vzhľad docieli preklopením chvosta až na chrbát. Stýčeným, mírně zakloněným krkom a silným nafukovaním zvláštného vzdušného vaku. Prešlapuje, trasie se a občas vydává tupý zvuk. Up, up, up. Sem se píšet tým najkrajším perím, hovorím si hop, alebo trop. Chcem sa vydať a tak tajne verím, že ma niekde stretne krásný drop. Dobrých mužov tých je veru málo, ak má šťastie, rýchlo sa ho chop. Toľkým mladým ženám sa to stalo, objavil sa, potom zmizol drop. Čo sa stalo, to vie každá katka, hoci rodič ten je z toho trop. Rada budem osamelá matka, len nech príde ten môj krásny drop. Budem tá mamička, najlepšia mamička, veď jeden náhodný drop nie je hriech. Slobodná a šťastná znesiem dve vajíčka a ženě ocka nevadí.
samičky droba velkého jsou vzorné matky. Vajíčka znášají do jamky nahoru zem. Mají většinou dvě drobjatka a vychovávají jich samé. Ani hnězdo nepotřebují. Děti brání a vlastním tělom simulují zlomené krídlo, aby odpůtali pozornost protivníka. Fí, my musíme dáko pomoct. No dobré. Máme bielu guju. Haló, nestačilo by vám tokajúce kresielko? Dá sa na ňom pohodlne sedieť a neopustí vás? S takými vecami sa nežartuje, Pi. Tokajúci vták znamená, chcem sa ženiť. Kresielko sa nemôže ženiť. Musíme nájsť tokajúceho kohúta. Nikde nič. Tu by som jedného mal. Ale je obsadený. Ten už má nevestu. Nevadí. Nevesty početné. Drob rodinný život neuznává. Už je sám. Ten má krásné fúzy. Fúzy, znak dospělého jedinca. Ale je nějaký celý nesvoj. Drob nedůvěrčivý. A chcel kedysi polovník ulovit dropa, prezliekol sa za ženu s motykou a tváril sa, že pracuje na poli. Nás sa nemusíte báť. My nie sme polovníci. Ani nevesty. Pa, stalo sa ti niečo? Chcem sa píšiť tým najkrajším perím. Chcem sa vydať. A tak tajne verím, že ma niekde stretne krásny drob. Rytier stepy. Dropy a nevesta, pa. My jsme ta posádka, čo přišla sem.